Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podserie o jazyku PHP. Týmto dielom sa začína nová éra, pretože začínam používať Elgato Stream Deck, ktorý mi umožňuje pohodlnejšiu prácu s OBS štúdiom. Hneď ho aj použijem, ukážem vám oficiálnu stránku pre tento Stream Deck. Takto ten Stream Deck vyzerá. Tie ikonky sú pekne podsvietené, môžete si ich sami vytvárať. Veľkosť je 72x72 pixelov. Ja to mám urobené tak, že ak niektorú ikonku stlačím, tak sa mi zmení aj zlat na červený. Takže momentálne vidím červený štvorček, ktorý mi určuje nahrávanie. Kameru nemám zapnutú. Mal som spustené video a ešte mám pripravenú aj ďalšiu ukážku videa. Tentoraz budem od tohto diela budem používať video aj na konci videa. Je čas dať sa do práce. Zbavím sa tohto a témou bude návrhový vzor. Návrhový vzor, je dobre zapamätať anglický názov, design pattern, predstavuje všeobecné riešenie problému, ktorý sa používa pri návrhu počítačových programov. Návrhový vzor nie je knihovňa, ktorá by sa dala priamo vložiť do nášho programu. Jedná sa o popis riešenia problému alebo šablónu, ktorá môže byť použitá v rôznych situáciách. Návrhové vzory nepochádzajú zo softverového inžinierstva, sú úplne bežné v každodennom živote. Asi najznámejším príkladom a najstarším príkladom patrí architektúra. Gotickú katedrálu je možné spoznať už ďaleka, práve preto, že vtedajší architekti a ich stavebné spoločnosti používali rovnaké návrhové vzory. Máme viacero typov návrhových vzorov, ja si vyberiem vytvárajúce návrhové vzory. Tie vytvárajú objekty alebo triedy. No a tu máme prehľad tých návrhových vzorov. Dnes sa budeme venovať jedináčikovi Singleton. Toho jedináčika potrebujeme vtedy, keď chceme, aby mala trieda maximálne jednu inštanciu. Singleton sa často používa ako súčasť iných návrhových vzorov. Napríklad fasáda. No a fasádu využíva vo veľkom Laravel. A vidíme, že ten Singleton to nie je niečo špecifické pre PHP, pretože tu vidíme implementáciu rôznych jazykov. V jazyku Java, v jazyku C#, v jazyku C++ a tu máme konečne PHP. Toto sa líši od tých predchádzajúcich dvoch, že tu máme ešte dve magické funkcie klonovania a zobudenia. Tak dajme sa do práce. Otvorím si krvavý terminál, kde spustím môj skript PS, čo mi otvorí VS Code, spustí server. Vytvorím si tu nový súbor menom jedináčik.php. Jedináčika tu už mám, tak ho pre istotu vymažem a skúsim to znovu. Jedináčik.php. Začneme klasicky, otáznik PHP. No a teraz začneme si vytvárať triedu jedináčik. Ak by sme to nechali takto a dali tu nejaký verejný konštruktor,
ktorý by nám niečo zobrazil na stránke. Nejaké emoji. Ešte raz dáme tam, a čo tam dáme, klauna, a pokúsali sa teraz vytvoriť inštancie tejto triedy. Dáme prvú inštanciu, inštancia 1 rovná sa nový jedináčik. Potom inštanciu 2 rovná sa nový jedináčik. No, dám tu ešte za tým echom aj br. Neviem, či tam nebude treba dvojité úvodzovky, čiže obyčajné, nie apostrofy. To uvidíme za chvíľu. Prejdeme sem, zmeníme adresu na lomeno jedináčik PHP. .php. Netreba, funguje to aj s apostrofmi. Takže zatiaľ nám to nefunguje tak, ako sme chceli. Je možné vytvárať viacero inštancií tej istej triedy. Tak môže nás napadnúť urobiť z toho konštruktora súkromnú funkciu. Uložíme to a pozrieme si, aký to bude mať dôsledok. Dôsledok je fatálna chyba. Nemôžeme zavolať konštruktor tej triedy jedináčik z neplatného kontextu. To znamená z hlavného oboru platnosti, z globálneho priestoru. Tak musíme to urobiť nejako ináč. Môžem si tu pripraviť premennú, súkromnú a statickú. A nazveme tu statickú premennú inštancia. No a táto inštancia, táto statická premena nám bude slúžiť na ukladanie inštancie tej triedy jedináčik. Takže pridáme sem ďalšiu triedu. Tento raz bude verejná, aby bol prístup k nej zvonkajška. Takže verejná trieda tiež bude statická. Nie trieda, ale funkcia. Verejná statická funkcia s menom vytvor objekt. Vytvor objekt. Ak už nebude vytvorený, alebo lepšie bude dať, že daj objekt. No a tu môžu byť dve možnosti. Objekt je vytvorený, objekt nie je vytvorený. Takže ak potom, ak dáme, že ak tá inštancia už je vytvorená, takže dáme self, to je kľúčové slovo, vďaka ktorému sa dostaneme tej triede jedináčik. Ak self inštancia, sa rovná, môžeme dať aj trojitý operátor porovnávania,
ten porovnáva aj typy okrem hodnot. Takže ak tá inštancia je nulová, tak vytvoríme ten objekt. Takže do tej premennej inštancia, takto sa pristupuje k statickej premennej cez ten operátor dvojbodka. Tým všetkým sme sa už zaoberali. Takže ak tá inštancia neexistuje, tak ju vytvoríme. Takže to bude nový jedináčik. Môžeme použiť nový self. No a môžeme si dať to aj zobraziť. Ale pretože to bude objekt, nepoužijeme echo, pretože echo sa používa iba pri reťazcoch. Nedokáže pracovať s objektmi, tak použijeme var dump a dáme si zobraziť tú inštanciu. Dobre, a môžeme tam ešte pridať aj bar opäť. Takže dáme bodka a bar. Nesmiem zabudnúť na bodko čiarku. Môžeme dať aj nejakú správu pre inak. Inak. Kde mám tie zlé. Tu. Inak si dám echo. A echo bude ďalší objekt sa už nedá vytvoriť. Je zakázané, alebo dáme, že je zakázané. Ten zložeň bude na inom mieste. Je zakázané vytvárať ďalší objekt. Ďalší objekt, ďalšiu inštanciu tej triedy. No a musíme ten objekt vrátiť tam na to miesto, kde zavoláme tú funkciu daj objekt. Takže vráť ten objekt. Inštancia. No a teraz to môžeme zmeniť, nebudeme vytvárať takto, takto to nejde. Tak môžeme jedináčik, tam som dal bez mekčenia, úplne to môžem zmeniť aj na takto jedináčik. Takže jedináčik. Zavoláme tú metódu daj inštanciu, daj objekt, tak som to nazval. No a skúsim to zavolať dvakrát. Takže si to nakopírujem nižšie. Inštancia 2. Uložím to, nie je tu žiadna chyba. Tak idem to vyskúšať. Obnovím stránku a najskôr mi vrátilo tú inštanciu a máme tu nedefinovaná triedna konštanta inštancia na riadku 13. Na riadku 13 chcem sa vrátiť do VS Code self inštancia.
imat static instancija. Toto neviem, prečo mi robí chybu. Self instancia. Zabudol som tu dolar. Uložiť. Skúsime to znovu, obnoviť stránka. No a teraz táto chyba je v poriadku. No nie, ešte v poriadku. Objekt triedy jedináčik nemôže byť skonvertovaný na reťazec. Takže stále ten nešťastný riadok 13. Pretože toto je použitie možné iba pri reťazcoch. Ja to používam pri objekte. Takéto niečo nie je možné, musím to vyriešiť takto. A sem dám až to br. Tak hádam, teraz by to už malo byť v poriadku. Obnovíme. A tu máme meno toho objektu, je to prvý objekt. A máme tu napísané, je zakázané vytvárať ďalší objekt. Takže to funguje tak, ako sme chceli. Je možné vytvoriť iba jeden objekt. No a ešte si musíme vysvetliť tieto dva riadky. Prečo tu máme to klonovanie? Prečo tu máme wake up? Tak, vrátime sa späť. A skúsime obísť toto vytváranie jedného objektu. Skúsime vytvoriť druhý objekt a to takým spôsobom, že nezavoláme toto. Toto vieme, že už je chránené. Použitie tej metódy daj objekt druhýkrát nám druhý objekt nevytvorí. Ale môžeme skúsiť naklonovať ten prvý objekt. Čiže objekt I1. Naklonujeme to. No a teraz uvidíme, čo sa stane. Obnovíme stránku a máme tu zatiaľ ten jeden objekt. A teraz si dáme zobraziť výsledok toho klonovania. Je to objekt, takže použijeme nie cardump, ale vardump. A dáme tam ten objekt I2. Uložíme a ideme sa na to pozrieť. Obnovíme. A vidíme, že sa nám podarilo vytvoriť z triedy jedináčik dva objekty, čo nie je v poriadku. Preto tam musíme použiť tú magickú funkciu klonovania, ktorá vyvolá chybu, keď sa pokúsime niečo klonovať. Takže ideme tam tú funkciu dorobiť. Vrátim to späť. Ideme do VS kódu. Takže pridáme sem aj nakoniec verejnú funkciu. Magickú funkciu klonovania. A tu vyvoláme chybu pomocou tejto funkcie. Defaultný typ pre to chybové hlásenie je poznámka a prvou časťou je reťazec. Je to počaknuté, takže práve teraz to od nás program očakáva a hlásenie bude klonovať nebudeš. A necháme si ten defaultný typ, takže môže to byť iba takto. Uložím to. Vrátim sa sem a obnovím stránku.
A vidíme, že pri pokuse vytvoriť ten objekt jedináčik 2 sa ten objekt síce vytvoril, ale objavilo sa to hlásenie klonovať nebudeš. Malo by sa to objaviť nejako skôr ako ten objekt sa vytvorí, len tomu sa zabrániť asi nedá, ale aspoň tu máme to hlásenie klonovať nebudeš. Ale napriek tomu sa ten objekt vytvoril. Myslím, že je to jedno, že na ktorom mieste to použijem. Dobre, a ešte si vysvetlíme, čo znamená toto, wake up. Wake up to je tá metóda, ktorá sa volá po tom, keď použijeme unserializáciu. Tu sú dva pojmy, ktoré spolu úzko súvisia. Serializácia a unserializácia. Pomocou serializácie vytvoríme z objektu reťazec a pomocou tej unserializácie ho vrátime naspäť. Tak, pozrieme sa na to. Takže skúsime pokus číslo 2 o podvod. Chceme vytvoriť objekt 3 a ten vytvoríme tak, že najskôr použijeme funkciu na serializáciu. Táto funkcia nám vytvorí reťazec z objektu. Takže skúsime z toho objektu číslo 1 vytvoriť reťazec. A dáme si ten objekt aj zobraziť. Je to reťazec, tak by malo fungovať echo. Uvidíme. A teraz ma ešte niečo napadlo, alebo mi niečo napadlo v súvislosti s tým klonovaním. Takže echo i3, ale najskôr dáme toto. No a môžeme tam dať ešte pred tým echom echo br. Dobre, uložím to. Obnovím. A tu máme tú reťazcovú reprezentáciu toho objektu jedináčik. A napadlo ma, že použiť chybu. Pretože keď použijem iba výstrahu, program pokračuje ďalej. A skúsim použiť tam chybu. Takže klonovať nebudeš. To bude E. Užívateľ a chyba. Dobre, uložím to a pozrieme sa, čo zapríčiní táto zmena. Command R. No a musí to tam byť. Keď sa objaví fatálna chyba, klonovať nebudeš, tak sa ten objekt jedináčik 2 nevytvorí. Takto je to správne. Nestačí iba to upozornenie. Takže môžem pokračovať v tej serializácii. Takže najskôr to serializujem a potom to dostanem späť na objekt.
Takto. Takže teraz by to už nemalo fungovať to echo, pretože v i3 bude už znova späť objekt. Môžeme si ukázať, že sa nám objaví chyba, ale ešte vyhodím najskôr to klonovanie. Takto. Aj toto zakomentujem, uložím to a idem sa na to pozrieť, command R. A teraz, jednak tu mám chybný názov funkcie, to musím najskôr opraviť. Tak, to si môžem kontrolovať tú farbu. Podľa toho viem, či to mám správne, takže obnovím. A teraz mám tu fatálnu chybu. Objekt triedy jedináčik nemôže byť skonvertovaný na reťazec. Takže naozaj máme späť po použití tejto funkcie pôvodný objekt, takže echo nám nepomôže. Musíme dať to var dump. To si poradí aj s objektom. Budem musieť pomaly končiť. Uložím to. Obnovím stránku. A vidíme, že som to opäť obišiel. Opäť sa mi podarilo vytvoriť druhý objekt striedy, ktorá by mi mala povoliť iba vytvorenie jedného objektu. No a zbavím sa toho použitím ďalšej magickej funkcie, wakeup. Tá funkcia sa volá po unserializácii. Takže nedovolí mi použiť unserializáciu. Takže wakeup. Ideme späť. Takže môžem si túto funkciu vlastne skopírovať a dať pod, zmeniť ju na wakeup. A chyba bude nebudeš meniť objekt na reťazec a potom späť na objekt. A nechám tam tú chybu, pretože inak, ako sme videli, by sa nám ten objekt vytvoril. Uložíme to a ideme to vyskúšať. Obnovím stránku a už nám nepomôže ani ten ďalší pokus o nájdenie súrodenca pre objekt triedy jedináčik. Nebudeš meniť objekt na reťazec a potom späť na objekt. Takže týmto sa s vami lúčim. Spúšťam záverečné video. Som rád, že mám to Elgato. Elgato mi pomáha jednak zeleným plátnom. Mám aj Elgato koncovku Camlink, ktorý mi umožňuje pripojenie externej kamery. No a teraz aj pohodlnú prácu so súbormi. Majte sa. Stlačam červené tlačítko.